Είμαι εδώ σε ό,τι ζεις, τρέξιμο ανέμου, δύναμη ψυχής. Είμαι εδώ να αγωνιστώ κάθε μου στιγμή και κάθε μου λεπτό. I am here in your game. I am in to reach the top. Let's give a name through the hearts that take us high. I am in your dreams. Let's take. Národný MATP Challenge Day 2024 sa uskutočnil v Dome športu, v športovej hale. A zúčastnilo sa ho najviac športovcov vôbec. Kde prišlo viac ako 20 športovcov. MATP športovci sú športovci s viacnásobným zdravotným znevýhodnením, takže sú to športovci, ktorí sú buď na vozíku a majú aj kombinované zdravotné znevýhodnenie, alebo stojaci športovci, ktorí nie sú ešte schopní sa zúčastniť oficiálnych súťaží špeciálnych olympiád. Takže Národný MATP Day, Challenge Day v roku 2024 nám vyedukoval aj nových trénerov a máme aj nových športovcov. Prišli nás povzbudzovať študenti z Kalinčiakovej školy, ktorí predvedli naozaj, že tá inklúzia nie je len slovo, ale že tou inklúziou aj žijú. Atmosféra tohto ročníka bola vynikajúca, dovolím si povedať, že jedna z najlepších prišli športovci, ktorí v tomto programe MATP sú už aj dlhšie roky a mali sme tu aj nových športovcov. Všetci sa náramne tešili, ja sa teším z toho, že naše hviezdy, ktoré boli aj na svetových hrách špeciálnych olympiád, či už zimných alebo letných, tak prišli pomáhať ako asistenti trénera a aj to je inklúzia. Tomu sa my v špeciálnych olympiádach Slovensko veľmi tešíme. Cítil som sa ako tréner a bolo to silné, krásne, nádherné. Je to krása robiť trénera a ukazovať, čo sme natrénovali, odozdávať tým druhým. Moja roli asistenta trénera mi výborne darilo. It was amazing to see how well you do MATP in Slovakia. So this event in Bratislava was an amazing celebration of all the hard work that your MATP athletes have been doing and bringing everybody together to be celebrated in the different types of sport, in the different stations. Really well run. Amazing coaches, amazing athletes, and amazing fun and celebration. Yeah, really, really, really amazing event. It's a wonderful winning world. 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 I am your world, your winning world. Be all for one and let's be one for all. We are the stars and we can be